James! Prosím, pane. Už sa vrátil môj bumerang? Ľutujem, pane, ešte ho nevidím. James! Ty nezabalzamovaný vodca proletariátu! Ja sa ťa nepýtam, či ho vidíš, ale či sa už vrátil. Ja už rozumiem, pane. Ale žiaľ, váš bumerang ešte neprišiel. A čakáme ho z dobrej strany, James? No áno, pane, vždy sa radši vracať z tejto strany, bez ohľadu na to, kde ho hodíte. A je to nuda takto čakať, James. Keby aspoň prišlo zemetrasenie, aby som sa mal na čo dívať. Zemetrasenie neprišlo, pane, ale za to prišiel dopis od kráľovnej. Od našej Alžbety? Áno, pane, inú zatiaľ nemáme. Tak to prečítaj, James. Áno. Som zvedavý, čo zase odo mňa chce tá bledá vosková figurína. Ako rozkážete, pane? Pane. Áno. Myslím, že došlo k najhoršiemu. Královna chce, aby ste išli na Slovensko. Na Slovensko? A to je čo? Nový klub? Nie, pane, to je taký nový štátik. Pri Viedni doľava, pane. A tam už nie je Uhorsko? Nie, pane, teraz je to Slovensko. A niekde tam dokonca žijú aj naozajstní Slováci. A na čo tam mám vlastne ísť, James? Nedávno im tam premiér zvolil prezidenta, pane. Kráľovna chce, aby ste mu išli zablahoželať. Komu? Premiérovi? Nie, pane. Prezidentovi. Volá sa Michal, pane. Tak teda Michael. Ako Jackson, poznám. A kráľovna ďalej píše, aby ste sa slušne obliekli, pane. James. Áno, pane. Ty ukrajinská videohra bez ovládania. A prečo mi to píše? No, neviem, pane, možno sa jej nepáčilo, že ste na posledný kráľovský ples prišli iba v cylindri, pane. No a? Veď bolo teplo. A čo také si mám obliec, James? Na také príležitosti sa najlepšie hodí frak, pane, ale posledný frak vo vašej rodine mal strýko Albert a ten je už 9 rokov v truhle, pane. No ale nehovor, James. To už je 9 rokov, ako sme ho tam dali. A pamätáš sa, ako sa mu tam nechcelo ísť? Áno, pane. Buchotal tam najmenej 4 noci. Kým si zvykol. A čo keby som sa obliekol po slovensky, James? Aby som si hneď získal. Rozumieš? Počúvaj. A čo sa nosí na Slovensku, James? Ak dovolíte, prinesiem encyklopédiu života, pane. Tam by to malo byť zachytené. Dúfam, že sú tam aj fotografie, James. Vieš, ako nerad pozerám písmena. Áno, tu je to, pane. Všetko o Slovákoch vydané v roku 1990 v Prahe. A hneď na prvej strane je aj fotografia, pane. No, ukáž sem, James. No. Áno, prosím, tu. A to je kto? No, nejaký Slovák, pane. Tu píšu, že Jánošik, zbojník, alebo čo. A to sú všetci Slováci takí vykrivení, James? Neviem, pane, ale tu píšu, že vraj tohoto zaveseli na hák. Tak on visí na háku.
Zaujímavý šport. A čo to má na sebe? E tu píšu, pane, že najrozšírenější oděv na Slovensku je kroj. A Slováci vraj žijú v dreveniciach, ktoré si sami stavajú, najčastejšie z dreva, pane. A tamto v ruke, to čo drží? No to je valaška, pane. S tým zabíjajú ovce a medvede. A potom si z toho urobia kroj. James, ty nedoriešená židovská otázka. Adam si nemyslí, že teraz pôjdem zabíjať medvede, aby som sa mohol obliec. Nie, pane, môžeme zahlušiť nejakú ovcu alebo koňa. James, a ten kroj je prečo taký krátky? No tu píšu, že je to vzor detvanec, pane, takzvaný holý pupok. Holý pupok? To by nemuselo byť zlé, James. Do rána mi taký urobíš. A nezabudni mi pribaliť aj tie bodkované podkolienky. Mám ich rád. Áno, pane. A želáte si je klobúk, alebo pôjdete učesaný ako depešák? No, ešte neviem. Ale možno si zoberiem čelenku. No, a tu je veľmi zaujímavá informácia, pane. 80% obyvateľov Slovenska vraj najmenej 7-krát do týždňa pije alkohol. Tu píšu vraj domácu pálenku. Tuhvo. Tuhvo? Nepoznám. A zvyšných 20% sú abstinenti? Nie, pane. Deti do 3 rokov. Zaujímavá krajina, James. Myslím, že tam pôjdem. A toto bolo čo, James? Vrátil sa váš bumerang, pane. Nepomohlo ani zatvorené okno. Zdá sa, že sa vám to nikdy nepodarí zahodiť o tak, aby sa už nikdy nevrátil. James? Prosím, pane. Dostal som nápad. Blahoželám, pane. Mám to i zapísať do rodinej kroniky. Nemusíš. Aj tak je prázdna. Na Slovensko pôjdeš aj ty, James. Urobím ti kroj. Ja budem mať holý pupok a ty budeš mať to isté vzadu. Rozumiem, pane. Chcete si získať Slovákov, aby som sa od nich veľmi nelíšil. Správne, James. A vezmeme so sebou aj tento sprostý bumerang. Na Slovensku ho zahodíš. Ale to ti hovorím, James. Ak sa táto zakrivená bakuľa vráti, Slovensko bude mať druhého Janošíka. James? Prosím, pane. Počul si aj ty ten strašný buchot? James? Nie, pane, ja som spal. James? Áno, pane. Ty prvý predchodca gorily. Ja sa ťa nepýtam, či si spal, ale či si počul ten buchot. Ja, áno, pane, už rozumiem, ale žiaľ, ten buchot som nepočul. James, priznaj sa, ty si spal však. Áno, pane, na pravom boku, tak ako ste mi to ráčili prikázať. Ale to nebol obyčajný buchot, James. To bol strašný buchot. Ak to bol strašný buchot, obávam sa, pane, že ide o nejakého ducha vášho nebohého strýka, Pfeifferkla. Ach, Pfeifferkel. Myslíš, že tu ešte straší? Áno, pane, slúbil to vašej pani matke. Tak si ho pôjdeme obzrieť, James, keď je taký nervózny. Ber fakľu a ideme do veše. Áno, a nemohol by som radšej zobrať baterku, pane? No to určite. Nadarmo budeš míňať prúd. Nie. No ako myslíte, pane? Pri sláve jej veličenstva, James. Čo to máš na hlave? Šiltovku, pane, maskujem sa. No to vidím, že šiltovku, ale hádam, to nie je tá istá, čo si ukradol tomu chlapíkovi, keď sme boli v mauzóleu.
Já, pane, inu nemám. A drží dobře, jako kdyby byla zabalzamovaná. James! Ano, pane. Ty bravčová hlava středného doletu. Okamžitě si to daj dolů. Ještě se ťa Pfeifferkel nalaká. Víš, aký byl vždy bojazlivý? Ano, pane, ten chudák se vždy nalakal, keď uviděl vašu paní matku bez líčidla. Nakonec ved preto aj umrel. James, kam to světíš? Sem posvět na schody. No, jako mám kráčat? Ano, pane. A toto je čo za gebolo? Nechytajte to, pane, veď to je ľudská hlava. Čo je s tebou, James? Veď hovorím, že je to... Čo si to povedal, James? Ešte stále to držíte v ruke, pane. No a čo tu mám držať v zuboch? Či čo? To nie, pane, ale držíte to za jazyk. James! Ty sa na to díváš, ako keby si ešte nevidel hlavu. Videl, pane, veď aj vy jednu máte. Ale keď táto sa tak veľmi podobá na vášho strýka. Ukáž? Na môj dušu. A keby nebol taký krpatý, tak poviem, že je to on. Tak s týmto chcel prekvapiť moju mama. Diletant jeden nezbedný. Pane, pane, ten obraz sa díva priamo na nás. No, obraz? Ach, to je nebohá teta Betty. Spadla do studne, keď sa chcela pozrieť, či je dobre učesaná. No, už si spomínam, pane, strašne tam vykrikovala. Nemohli ste sa sústrediť na golf. A tak ste dali studňu zamurovať. Pane, mám taký pocit, že všetky obrazy sa pozerajú na nás. James! Áno, pane. Ty pravdivý obraz Anglicka. A na koho sa majú dívať, keď sme tu len my dvaja? S tým by som si nebol taký istý, pane. Pozrite, tam, pri stole. Naozaj. Tak oni sú tu všetci, James. A hrajú karty, alebo čo? Aj nebohý starý otec. Spomínaš si, James? Áno, pane. Nešťastná náhoda vtedy na večírku. Hrali ste sa na upírov a starého otca ste ráčili zakopať do zeme na záhrade. A potom si nikto zo spoločnosti nevedel spomenúť, že kde. A ako strašne machroval, že ho nenájdeme. Vyšlo mu to. Pane, pane, keď sme ich už videli, mohli by sme sa aj vrátiť. Aj fakľa už dohára, bude tu tma. No, už dohrala, pane. James, a prečo je tu tma? Lebo nemáme baterku, pane. James? Prosím, pane. To ty si ma chytil za nohu? To isté som sa chcel opýtať aj ja vás, pane. Chudáci, oni nás nechcú pustiť. Bolo by im smutno. James, a prečo si s nimi nezahráš karty? Ale ja, pane, a takto, po tme, veď ešte prehrám. Neobováš sa, James. Keď prehráš, zase budú robiť lomoc celú noc a ja sa nevyspím. Vieš, čo ťa potom čaká, James? Áno, pane, bezplatný víkend v hladomorni s vašou slečnou Dogou. Správne, James. A vezmi si so sebou aj túto gebulu. S dvomi hlavami sa ti bude lepšie rozmýšľať. James! Prosím, pane. Čo myslíš, James? Už prišla noc? Nie, pane, to zvonil poštár. James! Ty posledný milenec Nadeždy Krupskej. Ja sa ťa nepýtam, kto zvonil, ale čo zvonil? Aha, už vám rozumiem, pane. Noc neprišla, prišiel poštár. A čo hovoril? Vcelku nič, pane. Ešte stále je hlucho nemý?
Neviem, pane, nechce so mnou o tom hovoriť. Chudák chlapec. A keď sa narodil, vyzeral celkom dobre. Áno, pane, väčšina ľudí, keď sa narodí, vyzerá celkom dobre. Až potom sa to začne zhoršovať. Ale jeho matka, James, to ti bola šena. Chodila sem každú jeseň, keď sme robili hroznové víno. Áno, už si spomínam, pane. Posledné hrozno sa nám urodilo pred 40 rokmi. Tak keď stála v tom sude, sukňu si vyhrnula až po pás a šliapala to hrozno. Tak ani nebolo na nej vidno, že je chudobná a negramotná. Príroda robí zázraky, pane. Ona nevedela čítať a písať a jej hluchonemý syn robí poštára. Tak rád som s ňou šliapal v tom sude, James. Áno, pane, keby ste mi na to nezakázali spomínať, tak si na to aj spomeniem, no. James! Ty sibírsky bicykel na prední pohon. Čo tým chceš povedať? Že som ležal v tom sude, pane. Šliapali ste mi po chrbte. Nechceli ste si zašpiniť čižmi od hrozna. No áno. To bolo zábavné, ako si sa tam dusil, James. Áno, pane. A potom sa narodil ten poštár. Tak veru. O vinobraniach sa rodilo veľa detí našim poddaným. Staré zlaté časy, James. Aj nebožká mama, nech je jej mramor ľahký, milovala vinobranie. Tá bola schopná prepiť aj poslednú libru. Ak môžem nesmelo podotknúť, pane, aj tak učinila. Nikdy nezabudnem, ako sa jej starý lord Fusakel vysmieval, že nemôže ísť do Ameriky loďou tak ako on. Somár. Cestoval Titanikom. Áno, áno. Áno, pane, vaša pani matka to vždy považovala za skvelú historku, áno. Ale dosť bolo reči, James. Čo myslíš? Už prišla noc? Zdá sa, že áno, pane. Zotmelo sa podľa vašich predstav. No, ber čakami. A ideme. Ako rozkážete, pane? A myslíte si, že dnes ten poklad nájdeme? Už sme prekopali polovicu Anglicka. Dnes mám výborný tip, James. Tam sme ešte neboli. Pri našej hrobke, James. Na cintoríne, pane? James, ty posledný anglický komunista. Hádam si nemyslíš, že máme postavenú rodinnú hrobku v obývačke. Ja prepáčte, pomýlil som si to s kozubom. Tak to vezmi a ideme. Áno, pane. Len smelo. Idem za tebou. Ako rozkážete, pane, smer cintorín. Ale tma je tu poriadna. Skoro ako v noci. Hovorí sa, že tu straší, pane. Adam by si neveril takým hlúpostiam, James. A kto by tu strašil? Iba ak moji predkovia. A tých všetkých poznám. Ako myslíte, pane? Fuj, tak tu je vaša hrobka. Výborne, James. No, začni kopať. A keď budeš unavený, vymeni si čakany. Ja hej, veď mám dva. Tak ja začnem, pane. No. Uete.
A toto bylo čo, James? Je, nevím, pane, to jsem já neurobil. Myslíš, že to byla sova? Mně se skôr zdá, že je to vlk, pane. Čože? Vlk? Máte pravdu, pane, nech je to radšej sova. Veď kdeže by sa tu na cintoríne a ešte k tomu v noci zobral vlk? Však, pane. Výnimočne máš pravdu, James. Je to sova. Aj keď neviem, odkiaľ by sa tu vzala. Tak. Tie sovy sa nám tu akosi rozmnožili, James. Už si niečo vykopal? Nie, samé balvany, pane. Pane, našiel som papier. James, ty nedokončený viedenský valčík. My nehľadáme papier, ale zlato. Ale tu je niečo napísané, pane. Hneď to prečítam. Ty starý kujón. To si komu povedal, James? No, prepášte, pane, ale to je tu napísané. Ano. Tak pokračuj, James. Ty starý kujón. Čo si to povedal? Ano. Hľadá zle. Tu som nič nezakopal. Podpísaný Lord Fusakel. Fusakel. Myslíš si, že sa len tak nechám odradiť, James? Želáte si, pane? Odchádzame. A zajtra pôjdeme kopať k hrobke starého Fusakela. Cítim to v kostiach, že tam niečo bude. James. Prosím, pane. Aký je dnes deň? Štvrtok, pane. A zajtra bude piatok. James. Áno, pane. Ty bratranec severských paroháčov. Ja sa ťa nepýtam, čo bude zajtra, ale čo je dnes? Aha, už rozumiem, pane. Tak, aký je dnes deň? Štvrtok, pane. A zajtra bude piatok? Som si takmer istý, pane. Nehovor, James. A ako to vieš tak presne? Piatok mám narodeniny, pane. A si si istý, že je to tohto roku, James? Áno, pane, vlani som nemal. Vtedy vás boleli zuby a zakázali ste mi oslavovať. Ale nakoniec sme predsa len niečo oslavovali, nie, James? Áno, pane, zomrela mi sestra. A ty si po nej všetko dedil, však, James? Áno, pane, 4 kvetináče. Ale 2 ste mi ráčili zobrať, aby som vraj nemal viacej pôdy, ako máte vy. James, ty verná podoba východného bloku. Ty sa sťažuješ? Ale kdeže, pane, toto právo ste mi zobrali už pri narodení. Ty ma nemáš veľmi rád. Však, James. Ja neviem, pane. Mal si ty vôbec niekoho rád, James? Mal. Svoju ženu, pane. A prečo o nej hovoríš v minulom čísle, James? Už nežije, pane. Nehovor. A čo sa jej stalo? Varile neumrela. Žiaľ, áno, pane. James, taká veselá príhoda a ty mi ju ani neporozprávaš. Ako si želáte, pane. Moja Ellen tragicky zahynula na vianočnom stromčeku, keď vešala sviečky. Ale čo? A to je naozaj neobvyklý spôsob. A ako sa jej to stalo? No ako som už hovoril, zdobili sme vianočný stromček. Ellen stála na stoličke, zakrúcala elektrické sviečky a potom ste ráčili pri zvy a strčili ste kábel rovno do zásuvky. Áno!
Už si vzpomínám. Chcel jsem zjistit, či to bude fungovat. Fungovalo to okamžitě, paní. Tak to proto tam vysela celé Vianoce. Ano, paní. Velmi pěkně světila. Nechceli jste, aby som ju zvesil. A víš, ako sa to páčilo všetkým hostom? Viem, pane, mal som vtedy veľký úspech. Všetci ma chválili za výzdobu stromčeka. No, jej. Pozrime sa, James. Tak to bola tvoja žena. Áno, pane. A celkom sympatická. A môže sa hambiť. Ani si ma s ňou nezoznámil. Nebola príležitosť, pane. Stalo sa to 10 minút potom, ako sem prišla. Vidíš, James, čo všetko dokáže nešťastná náhoda. Áno, pane. Ale smola je v tom, že sa to opakovalo 3 roky po sebe. No, James, ty živá legenda proletariátu. Hádam, len nechceš povedať, že som to urobil na schvál. No, kdeže, pane, to by som si nikdy nedovolil. Veď preto, James, už som si myslel, že ma nemáš rád. James, a prečo ma nemáš rád? Ja neviem, pane. A už tak dlho sa snažím. Musíš sa snažiť viac, James. Áno, pane, pokúsim sa. James? Prosím, pane. Tak ty hovoríš, že máš zajtra narodeniny. No, jak dovolíte, pane. A aký darček by ti urobil radosť, James? To, čo si želám už 40 rokov, pane. Chcel by som vidieť mesto. Na to zabudni, James, na to zabudni. Ja som ti už darček kúpil. Máš ho na stole. Ďakujem, pane. Ani si ho nerozbalíš? Viem, čo tam je, pane. Sviečky na vianočný stromček. Veľmi správne, James. A nezabudni, že tohto roku ich budeš zakrúcať ty sám. James! Prosím, pane. Je vonku zima? Padá tam sneh, pane. James! Ty miliónty návštevník mauzólea. Ja sa ťa nepýtam, či vonku padá sneh. Ale či je tam zima? Už rozumiem, pane. V tom prípade je vonku zima. Pretože tam zrejme padá sneh. James, a čo okrem snehu si ešte videl padať v decembri? Výsadkárov, pane, v 43. James? O niektorých ľuďoch sa hovorí, že sú takí sprostí, ako vyzerajú. O tebe to neplatí. Ďakujem, pane. Ty si sprostejší. A ďakovať nemusíš. Takže ty tvrdíš, že vonku padá sneh? Áno, pane. Výsadkári to skutočne nie sú. A čo keby si sa išiel trochu sánkovať, James? Ja sa budem dívať. S radosťou, pane, tak dávno som už nebol vonku. Naposledy, keď mi zomrela teta. Tiež si sa bol sánkovať? Nie, pane, vtedy nie. A tešíš sa, James? Veľmi, pane. James, ty neopelený agát. Ako sa môžeš tešiť, keď sa budeš sánkovať bezo mňa? Prepáčte, pane, nechal som sa uniesť. No, tak teraz, keď si sa rozhodol, že nikam nejdeš, pretože by si pritom nemal dobrý pocit, James, tak teraz si môžeme zahrať šachy. Ako rozkážete, pane, hneď ich prinesiem. Nie. Aké figurky som mal naposledy, James? Biele, pane, ale teste pred koncom hry, keď som vám dával šach, ste sa rozhodli, že si ich vymeníme. No ako, James? No ráčili ste obrátiť šachovnicu, pane. No, skvelý ťah. Takže dnes bude mať čiernych? Skvelý postreh, pane, ako obvykle. No, môžem začať? A prečo, James?
No mám bielých, pane. James, ty posledné číslo slepého kúzelníka. Hádam, len nechceš ťahať prvý. Už nie, pane. Tu opovážlivosti strnem z platu, James. Prepáčte, pane, ešte som žiadny nedostal. Chceš sa sťažovať? Kdeže, pane, to mi moja sedliacka čest nedovolí. V poriadku, James, tak ja idem. Dovidenia, pane. To sa nedá naučiť. Ty si sa už taký musel narodiť, James. Viem, pane, napísali ste mi to aj do rodného listu. Začínam hrať, James. Áno, pane. Idem strelcom. Tuto. Aha. Král na B10. Beriem vám strelca, pane. Okamžite ho daj naspäť, James. Áno, pane. Radšej pôjdem pešiakom. Teraz idem vežou, James. To čumíš, čo? A môj král na D4. Šach, pane. Moment. Čo si to povedal? Dal som vám šach, pane. James, okamžite si zober toho kráľa a choď strelcom. Tým ti pekne vravím. Ale potom mi dáte mat, pane. James, ty drevená súčasť kolového plota. Veď preto to hráme. Áno, pane, už rozumiem. Strelec na B2. James, ty sa to nikdy nenaučíš hrať. Mat. Zase som vyhral. Prehral si 300 libier, James. Aká je štatistika? Je to 40. partia a zároveň vaše 40. víťazstvo za sebou, pane. Dlhujem vám plat za 2,5 roka, pane. No, nič to. Nadrobíš si to po nociach, James. A mimochodom, ako je vonku? Ten sneh už dopadal, pane. Dopadal? Tak to by si mohol ísť trochu zaskákať na lyžiach, James. Minule sa ti celkom darilo. Dvakrát si dokonca zostal vysieť vo vzduchu. Vtedy veľmi mrzlo, pane. A vy ste do mňa ráčili triafať vodným delom. Ak dovolíte, pôjdem si navaskovať lyže, pane. A na čo sú ti lyže, James? Ja rozumiem, pane, stačia mi plutvy. Správne, James, a mne prines brokovnicu. Nech je sranda. Zase ma chcete zastreliť, pane? Neboj sa, James. Budem strieľať, len keď budeš v povetri. Ďakujem, pane, veľmi nerád padám z mostíka. Tak poďme, James. Čaká nás pekný deň. James. Prosím, pane. Už prišla jar, James? Neviem, pane, stromy ešte nekvitnú. James, ty sibírska samohonka. Ja sa ťa nepýtam, či už kvitnú stromy, ale či už prišla jar. V tom prípade jar ešte neprišla, pane. Iba vaša pošta. Aj s poštárom? No nie, pane. Odvtedy, ako ste toho chudáka použili ako pohyblivý terč pri streľbe harpúnov, tak sa to už neukázal. No dobre, James. Tak mi prečítaj, čo mi kto píše. Áno, pane. Píše vám barón Fusakil, že vraj vás bude žalovať. Nehovor, James. A prečo? Za ten nápis, ktorý ste mu ráčili nakresliť na jeho rodinnú hrobku. Minolta a jej ľudia, pane. To ma inšpirovala tá reklama. Najskôr som tam chcel napísať, že je to anglický Disneyland. Barón Fusakel ďalej píše, že keby sa toho bola dožila jeho pani matka, tak sa v hrobe obráti. Tak teraz tam môže rovno fungovať ako ventilátor. Čo je tam ešte, James? Akási ponuka, pane.
firma Hegedish a syn z Talianska vám ponúka nezamrzajúce kvety, ktoré kvitnú až do zamrznutia. No na čo by mi boli? To nech si kúpi Fusakel do Disneylandu. Juj, a ešte vám tu ponúkajú akúsi kojeneckú vodu, pane. Kojeneckú vodu? A preko? No najskôr pre kojencov, pane. To sú takí malí, holohlaví ľudia, čo ešte nejedia meso, pane. Nevšimol som si, že tu máme aj takých, James. No, nemáme, pane. V tom prípade vraj môžeme túto vodu použiť ako preháňadlo pre dobytok. Preháňadlo? Áno, pane. Ty myslíš, James, že naše sliepky sa pomaly pohybujú? Prepáčte, pane, ale sliepky nie sú dobytok. James! Áno, pane. Ty najmladší z rodu Ulianovcov. Háda ma, nechceš poučovať. Prepáčte, pane, nechal som sa uniesť. Veď preto, James. Môžeš čítať ďalej. No, je tu akýsi dopis zo Slovenska, pane. Zo Slovenska? Ukáž to, James. Prosím. Aha! Hardy! Prepáčte, pane, to je poštová známka. Píšu vám z úradu vlády a ďakujú vám za skvelú reprezentáciu nášho veličenstva, pane. Ach, Slovensko. Rozkošná krajina. A tí ľudia, akí boli milí, pokiaľ boli triezli. Áno, pane, veľmi sa vám to páčilo. Len škoda, že ste si tam nikoho nevedeli zapamätať. Ja za to nemôžem, James. Keď tí ministri sa tam striedali tak rýchlo. Keď som mal pracovný obed s premiérom, už som si myslel, že keď dojeme polievku, tak na druhý chod tam príde niekto iný. Ako sa však ukázalo neskôr, boli ste jediní, ktorý sa toho obával, pane. Škoda, že tam nikto nevedel po anglicky, James. Mohla to byť s nimi sranda. Vyzerali tak zábavne. Obávam sa, pane, že vaša dobrá nálada nebude mať dlhé trvanie. I píšu vám aj z daňového úradu. Vraj by ste už konečne mohli zaplatiť dane. 11 000 libier. Ja? Že mám platiť dane? A za čo? No, za polia, statky, zámok a iné majetky, pane. Tak to tu píšu. A my máme polia, James? Mali sme, pane, ale potom sa vám nechcelo dívať, ako po nich chodia traktory. A dali ste z nich urobiť močiare, pane. A teraz tady už dúfam nechodia. Nie, pane, doteraz tam stoja. Aj s traktoristami. James, ty tiež platíš dane? Ale, pane, veď ja nič nemám. Aj tranzistor ste mi ráčili odobrať. James, ano. Ty mongolský kozmonaut. Veď som ti ho potom vrátil. Potreboval som iba baterky. A, viem, pane, stavali ste si elektrický vláčik. Tak ty neplatíš dane, James. No, mohol by som ťa udať. Pôjdeš do basy. James, a budú tak tam obťažovať černosy. Ak tam nebudú, tak ich tam pošlem. Ďakujem, pane. Vždy som túžil po teple domova. A kto mi povie rozprávku pred spaním, James? Joj, skúste zavolať Lady Fusakelovú, pane. No nebude to prvýkrát. Fusakelka. Zase mi bude rozprávať o 7 trpaslíkoch. Vieš čo, James? Ja ťa neudám. Skvelý nápad, pane. Takže všetko hodíme do ohňa, ako obvykle. No samozrejme. Hádam, by si nechcel platiť.
A ak sem ešte náhodou potrafí ten drzý poštár, tak mi ho pridržíš, James. Stojáci terč už sotva miniem. James. Prosím, pane. Čo myslíš, James? Už prišla jeseň? Neviem, pane, jablka ešte nedozreli. James, ty severokorejská socha slobody. Ja sa ťa nepýtam, či dozreli jablka, ale či už prišla jeseň. Tak v tom prípade si myslím, že jeseň už prišla, pane. A jablka? Už dozreli? Ako kde, pane? Ja mám jablka rád, James. Viem, pane, už 20 rokov nič iné nejete. A to je už toľko rokov odtedy, ako mi začali chutiť. Áno, pane. Pred 20 rokmi spadol váš striko z jablone. Zlomil si väzy a už to nerozchodil. Vy ste po ňom všetko zdedili a odtedy vám chutia tie jablká. No. To boli krásne časy, James. Mali sme 10 koní. Pravidelne vyhrávali všetky dostihy. Nie ako teraz. Ten náš kôň, zablokovaný prievan. Ten ešte nič nevyhral. Ťažko môže vyhrať, pane, keď vždy beží opačným smerom. James, ty posledný mohikán hlinkovej gardy. Pravda, že behá opačným smerom, keď som ho kúpil u protinožcov. Ja áno, pane, už rozumiem, v Austrálii. Ale asi ho predám. James, nekúpiš konia? Ďakujem, pane, ešte mám toho hojdacieho, ktorého ste mi ráčili predať v lani na Silvestra. Ach, Peja. To bol môj obľúbený kôň, James. Viem, pane, ráčili ste na ňom šantiť až do svojej 40. Mali by sme si kúpiť nejaké užitočné zviera, James. Ale nie sliepky. To ich kotkodákanie ma privádzalo do zúrivosti. Viem, pane, veď preto ste ich ráčili pohádzať do studne. A tá hrozná služka Ester, čo im sypala zrna, blá. Tá z nich kotkodákala najviac. Ak môžem nesmelo podotknúť, pane, aj slúžku ste ráčili hodiť do studne. No a? Nech je medzi svojimi. Aspoň je tu ticho. Ticho tu je. Akurát, že nemáme vodu, pane. A barón Fusakel si vraj kúpil korytnačky. Dočítal sa, že znášajú aj 50 vajec. Hlúpa! Myslel si, že každý deň. Mohli by sme si kúpiť kravu, pane. To je také zviera, čo nám dáva mlieko. No a mlieko to je taký nápoj. Uh-huh. Ráčili ste ho piť, keď ste ešte boli maličký a sympatický. James, ty vyblednutý syn Louisa Armstronga. Háda mi nechceš nahovoriť, že si mi dával piť mlieko od nejakej kravy. No to bola rozumná krava, pane. Ani zdochnúť nechcela. Nie, že mi teraz navrhneš kozu, James. To by nás Adamovič zabil. Nie, pane, ani capa, jej brata. Čo keby sme si kúpili klokana, James? Obávam sa, pane, že od klokana sa veľa mlieka nedočkáme. Ale klokan má vak.
Aký, pane? Jaj pod očami? Čo aký? Normálny na chrbte. Nosí v ňom mladé. Mladé? A komu ich nosí? No čo ja viem, čo som klokan? To nie, pane. Vy nemáte vak. James. Áno, pane. Kúpime si klokama. Zablokovaný prievan dostane kamaráta z domova. Môžu si podebatovať. A možno aj konečne niečo vyhrá. Skvelý nápad, pane. Už sa teším, ako bude ten blbec vyvolovať oči. James, spomínal si, že už jablká to zreli? No, možno to je, pane. Keby sme mali klokana, požičia ti vak. A môžeš ísť operať, James. Alebo keď pôjdem k Fusakelovi na korytňačie vajcia, pane. Výborne, James. Nie, že sa dáš Fusakelovi chytiť. Ten hlupák si doniesol z Himalájí snežného muža. A teraz hľadá pre ňoho manželku. Ha! James? Prosím, pane. Už si si bol dnes zabehať s mojou dogou, James? Áno, pane. Vaša doga si bola so mnou zabehať v močiaroch. James! Ty prefajčený eštebák! Hádam si, nemyslíš, že to chúďa bude celé dni sedieť pri televízore? Nie, pane. Niekedy sedí aj na mne. Kto vie, či dnes príde barón Fusakel na partiu golfu. Videl si, ako som ho minule vytrieskal? Áno, pane, rozlámali ste na ňom celé tágo. Ale tágo som na ňom rozlámal pri gulečníku, James. Na golfe som ho vytrieskal palicou. Ja, ach, áno, pane, už si spomínam. Golf je tá hra, keď za vami behám s tými vrecami. A vy hľadáte jamky, áno. No vidíš, James, nie si až taký dezorientovaný, ako vyzeráš. No minulý rok sme celé leto chodili po poliach a nenašli sme ani jednu jamku. Potom som ich musel kopať. No tak na golfe sa aspoň poprechádzaš, James. Ako sa ti páči gulečník? No tak menej, pane. Najhoršie to bolo minulý mesiac, keď ste ma na večierku začali používať na miesto čiernej gule, pane. No ale to bol vydarený večierok, James. Áno. Myslím, že aj hostia boli spokojní, nie? Ja sa ich môžem opýtať, pane. Ešte stále sú zatvorení v hladomorní? Áno, pane, ráčili sa s vami staviť, že tam vydržia celý rok. Chcú byť asi v televízii. Iba, že hladovky už vyšli z módy. Netušia, že zasa vyhrám. Čo je, James? Prosím. Si akýsi nesvoj. Trápi ťa svedomie? To nie, pane, skôr Lady Fusakelová. A čo je s ňou, James? Čaká dieťa, pane. Nehovor. A kde? No prepáčte, pane, akože kde? James! Ty dlhovlasý skinhead! Hovoril si, že čaká dieťa. Tak sa ťa pýtam, že kde? Na ulici? Na moste? V obchode? Zase sa robíš sprostý, James? Ale kdeže, pane, to by som si pri vás nikdy nedovolil. Ona očaká v hladomorni. Koho? No to dieťa, pane. Zaujímavé. A nevedel som, že do našej hladomorne chodia aj deti. Prepáčte, pane, asi som sa nesprávne vyjadril. Lady Fusakelová bude mať dieťa, no, vlastné dieťa, pane.
normálne dieťa? No či bude normálne, to sa ešte nevie. A bude to teda taký malý holohlavý batoh? Mm. A čo na to hovorí barón Fusakel? No, veď to, pane. Barón je už vyše roka v Himalájach a Lady Fusakelová je v 3. mesiaci tehotenstva. A dieťa sa má každú chvíľu narodiť, však. Ale nie, pane. Deti sa zvyknú rodiť neskôr. To iba vy ste boli výnimkou. A ona... Ona je teraz smutná. Hm? Veselá asi nebude. Hlavne, keď sa vráti barón Fusakel a začne zisťovať, kde bola pred 3 mesiacmi, pane. Ale James, ty kubánsky podnikateľ. Na čo by zisťoval? Veď pred 3 mesiacmi pravidelne spávala u nás. No som rád, že ste si na to spomenuli sám, pane. No čo tým chceš povedať, James? Nie, nič, pane, len to, že je v 3. mesiaci. Inflácia by to trafila. Zase to vychádza na mňa. Áno, pane, ako vždy, keď je barón v Himalájach. Hm. Tak to si musím zase niečo vymyslieť, čo? A čo som mu povedal predvlani, James? Vtedy ste ho ráčili ubezpečiť, že je to bežný chrípkový vírus, pani. Tak na to mi už nenaletí, čo? A čo keby som mu povedal, že to chytila od prievanu, James? No, neviem, pane, barón je výborný strelec. A 7. dieťa už nechcel. On ich už má toľko? Ale on nie, pane. Jeho manželka. 2 chlapcov, 3 dievčatá a 1 černoška. Áno, už viem. Vtedy sme tu mali našich priateľov z Konga. To bolo jediný raz, keď mi Fusakel uveril, že ja s tým nemám nič spoločné. Žiaľ, pred 3 mesiacmi sme tu boli iba my dvaja, pane. Ozaj. A čo si robil vtedy ty, James? Ale ja, pane... Priznaj sa, ty si nás špehoval kľúčovou dierkou. Ale vy radšite mať na spálni mreže, pane. James! Ty LP platňa bez dierky. To sú detaily. Určite to dostala od teba, keď si sa díval. Ale ako, pane, veď som bol zviazaný a... James, no tak, veď už dávnejšie na tebe vidím, ako chceš mať dieťa. A veď ho nemusíš mať dlho. Keď sa vráti Fusakel, môžeš mu ho darovať. Obávam sa, že ma vyzve na súboj, pane. To dúfam, James. Ale ja ťa v tom nenechám. Požičiam ti... nápoje. Ak si nezoženieš pištol, nevadí. Veď vieš výborne hádzať. Ďakujem za dôveru, pane. Nakoniec nebude úplne stačiť, keď trafí len jeden z vás.